Ako som vyhral prvý pretek sezóny v 22 rokoch. Ako trénovať a nevyhorieť. Ako správne stravovať. Ako zodpovedať voči sebe a brať svoje prečo. To všetko si prejdeme. Pretože vám to jednoduché, nie ľahké. Je to niekedy ťažké, ale nie je to zložité. Ako trénujem, aby som nevyhorel. To je prvá časť. Trénujem cca 42 aktivít do mesiaca, je ich trochu viac, možno 45. Je tam rozdelenie po týždňoch 14 hodín, 9 hodín, 8 hodín, 6 hodín. Ako som s týmto časom a s takýmto objemom dokázal zabehnúť na prvé miesto a vyhrať prvý pretek tejto sezóny. Ide o objem, nie o intenzitu. Toto je môj objem pred štrukturovaným tréningom do nejakých 26 km väčšinou. Hej. Objem pri štrukturovanom tréningu dávam nad 50 určite a ide to až do 70. Ako vidíš, toto je môj typický týždeň, 72 km, 14 hodín, 1700 metrov. Konzistencia poráža intenzitu. Takže ako má vyzerať tréning? Máme dva typy, počas cyklu a počas týždňa. Počas cyklu ide o progresiu a deload a progresívne zaťaženie. Progresia a deload, teda 4-week cycle alebo 6-week cycle. Čo sú cykly? Cyklus je fáza tréningu, kedy buď buduješ a potom postupne deloaduješ objem alebo intenzitu. Máme 4-týždňové cykly, 6-týždňové cykly až 8-týždňové cykly. 4-týždňový cyklus. Teda buduješ prvý týždeň, druhý týždeň, tretí týždeň, progresuješ dopredu, povieme si ako, a potom 4. týždeň máš deload. Počas týždňa deloadu 30 až 50% ide dole v intenzite alebo objeme. 6-týždňový cyklus, 1., 2., 3., 4., 5. týždeň a 6. týždeň deloaduješ. Max 5 až 10% zvyšovanie objemu a intenzity za týždeň. Áno, čiže z prvého týždňa na druhý ideš max 5 až 10% intenzity, povieme si ako. Ide o progresívne zaťaženie. Týmto vlastne dokážeš zvyšovať objem počas týždňov. Dajme tomu, že máš prvý týždeň intervalový tréning 11x20 sekúnd na 3:30 tempo s výdychom. To prejdeš postupne do 5. týždňa, kde máš 2x8x20 sekúnd, 3:30 tempo, čo dokopy máš 16, áno, namiesto 11. Máš zvyšovanie objemu, počas týždňov, 30 km máš prvý týždeň, dáš plus 6%, ideš na druhý týždeň dáš 32 km, pridáš 2 km k nejakému behu, 6%, 34 km, tretí týždeň, 8%, 37 km, 8%, 40 km, nad 10 určite nikdy nechoď, lebo ti môže hroziť zranenie. Na 6. týždeň, ak je 6-týždňový cyklus, ktorým môžu ísť športovci začínajúci hlavne, najlepšie je to pre začiatočníkov, by si mal ísť 4 až 6 týždňov, maximálne 8 na 8 alebo 6 alebo 4. týždeň dáš deload, to je cca minus 40%, medzi 30 až 50, ako ti to vyhovuje. Potom ďalší týždeň naskočíš znova a ideš plus 42, ideš na tento. Bam. Z tohto sa odrážaš a potom ideš ďalej. Pri zvyšovaní intenzity, teda intervalových behov, napríklad počas týždňa, prvý týždeň máš 6x400 metrov na 5 km tempe, 400 metrov výklus. Pridáš viac opakovaní, čiže dáš 8x400 metrov. Tým zvýšiš objem a intenzitu tréningu. Dávaš dlhšie, čiže znížiš počet opakovaní a zvyšuješ množstvo, ktoré zabehneš na 5 km tempe, 400 metrov výklus. Potom znova dáš, toto je 4-týždňový cyklus, hej? 4-týždňový cyklus dáš potom deload 45%, to znamená, že znížiš objemovku 6x600 bolo predtým, teraz je 5x400. Potom znova ideš 3. týždňa na 5. týždeň a opakuješ to dookola. Najdôležitejšie, počúvaj svoje telo. Hej, ono ti vždy hovorí, čo potrebuješ. Buď máš trénera, alebo seba samého. Ak nemáš trénera a seba samého, tak počúvaj seba samého. Tvoje telo nikdy neklame. Počas týždňa, ako sa zlepšovať počas týždňa? Počas týždňa treba mať 1 až 2 ťažké tréningy, maximálne 3, ale 3 už je veľmi veľa. Adaptačné, objemové alebo regeneračné. Ako môžu vyzerať tieto tréningy? Verzia 1 je, že máš jeden ťažký tréning, ľahký, stredne ťažký, ľahký, ťažký, ľahký, ľahký. Máš 2 dní oddychu a potom ideš znova. Druhá verzia je ľahký, ľahký, stredne ťažký, ľahký, ťažký, ľahký. Tretia verzia je ťažký, ľahký, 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 extrémne náročný, ľahký. Toto väčšinou pretek. Hej. Počas taper weeku máš jeden ťažký tréning, to je ten prvý, a
a potom máš už 4 dní, teda 3 dní pred tréningom, pred ťažkým tréningom by si mal mať jednoduché oddychové aktivity a potom samozrejme musíš oddychovať. Ako vyzerá tréning počas budovacej fázy a deload fázy, teda si ukážeme. Počas budovacej fázy je to tento tréning presne so 72 km nabehanými 14 hodinami 1700 metrov výškových, pretože som sa pripravoval na pretek. Čiže prvý deň som dal 8, 18, 5, 17 tempo. To bol iba oddychový beh, kde som išiel, myslím, že Z1, Z2 beh plus intervaly, krátke intervaliky na 3:30 tempe. Čiže to je taká jednoduchšia aktivita. Potom máme weight training, samozrejme. Morning run som si dal znova oddychový. A toto máme morning run. Bol to výbeh do kopca. V intervaloch išiel som do kopca vlastne okolo 4:30 tempo, ako môžeš vidieť. Myslím, že 3 alebo 4 krát. Čiže toto bol naozaj zaťažujúci tréning. Potom bol zaťažujúci. Potom som išiel do kopcov na Ďumbier. To bolo pešo, to bol 21, 22 som išiel lunch, toto je znova ten istý typ tréningu. Toto do kopčeka 2x3, to som išiel dvakrát vlastne 3 km do kopca beh, 483 vidíš gain, čiže nejakých 300 metrov alebo 200 metrov teda výbeh hore na Kamzik z Vinohradov. Lunch break, to som si išiel zabehať iba oddychový beh, 5 minútové tempo. Čiže okolo tých 5 minút na kilometr, ktoré väčšinou zvládnem bezpečí. To môže byť pre teba, to je teda ten Z2, dajme tomu beh, pre teba to môže byť kľudne 6 minút na kilometr alebo 7 minút na kilometr, hej. Teraz prejdeme si, ako vyzerá počas deload fázy tréning. Tréning počas deload fázy je lunge run, toto je ten ťažký beh, kedy sme si dali intervaly. Aj tu môžeš vidieť, že som bežal 3 alebo 4 minúty tempo, potom 4:40 tempo, potom 3:50 tempo, potom 4:40 tempo, potom 3:50 tempo. Čiže takto sme to striedali, to bol v pondelok, hej. V sobotu mám tréning tento týždeň, čiže toto je pondelok, a potom vlastne útorok bol oddych, v stredu sme si dali výbeh iba obyčajný, 5:18 na kilometr, štvrtok sme mali tréning, oddych, piatok sme si dali morning training, potom morning run. To bol obyčajný výbeh, iba tiež oddychový. A vlastne už 6. teda sobotu som si dal výbeh a potom pretek 21 km, hodina a pol. Čiže takýmto štýlom cca vyzerajú. Toto bol tento tréning zobrazený, áno. Ten predtým bol, myslím, že tento, nie som si tým úplne istý. Ale toto je vlastne všetko k tréningom. Hlavne počúvaj svoje telo. Keď využiješ tieto princípy, teda vlastne 6-týždňový alebo 4-týždňový cyklus, tak a postupne vlastne pridávaš tých 6 až 10%, tak 100% budeš progresovať. Samozrejme, treba aj dobrý regen, čiže keď máš deload, tak treba mať poriadny deload. Dobre, teraz ako sa vlastne stravujem? Druhá dôležitá časť celého tohto tréningu je strava. Strava je pre bežca veľmi dôležitá. Môj teda vybalansovaný celkom deň diety sú raňajky, to sú nejaké oats s ďatlami, jogurtom, čokoládou, banánom a arašidovým maslom. Obed mám kura s cestovinami, večeru dajme tomu humus, cottage cheese, bielkoviny, nejaké ovocie a chleby alebo jednoduché sacharidy, tam kľudne môže byť. Snack si dávam väčšinou ovocie s jogurtom alebo so skyrom, toto je skyr, a potom nejaké oριešky. Oριešky mi doplňajú hlavne kalórie, ktoré potom nestihnem dať počas dňa. Prečo je táto dieta dobrá? Tuto vidíme nejaké makra, k tým sa dostaneme, lebo dosahuje denné makra, lebo nezaťažuje žalúdok, lebo má udržené na mojich kalóriách, ktoré musí mať. Prečo? Alebo teda ako na to? Čiže denné makra by mal mať človek 1,6 až 2,2 g na kilogram svojej váhy. Čiže pre mňa je to nejakých, ja mám 78 kg, čiže krát 2 cca je 140. Nemusí to byť úplne krát 2, ale teda 140 g proteínov, keď dosiahnem, tak mám ten svoj cieľ, som určený na 1,6 sacharidy, 3 až 5 g na kilogram svojej váhy,
čiže znova si to treba vypočítať a tuky cca 1 gram na kilo. Počítaj si makrát cez apku, aby si získal odhad na potraviny, ktoré používaš. Čiže toto by som odporúčil prvý týždeň robiť, aby si vedel, že čo vlastne robíš. Nejeme väčšinou veľmi rozdielne jedlá, takže sa nauč tie jedlá, ktoré ješ, rozpoznávať porcie, aké sú veľké a potom už nemusíš riešiť to, aby si vlastne si stále zapisoval do tabulky jedla, ale môžeš to odhadovať od oka. Ak chceš samozrejme, tak si to môžeš stále počítať. Stravovací denník je druhá vec, že ako nezaťažovať žalúdok. Ak máš problémy s trávením niekedy, vieš, že niekedy ti niečo nepasuje alebo pasuje, veľmi dôležité zistiť si, že čo to je. Čiže do Notes, do mobilu si zadáš jedlá, ktoré sa ti trávili ťažko a ľahko. Skúmaš vzory, aké typy jedál ti vyhovujú a nakoniec si vyskladáš jedálniček, ktorého sa držíš 80-90% času, aby si nebol zaťažený, aby si mohol trénovať čo najlepšie. Ako sa udržovať na mojom calorie leveli? Čiže prispôsob jedla k tvojmu dennému videu kalórií, ak chceš schudnúť, musíš byť v kalórii deficite, rozdiel cez 200 až 400 kalórií denne. Viac by som neodporúčal, lebo je to dosť drastické a to telo môže potom začať bojovať, hlavne metabolizmom, po nejakej dlhšej dobe. Čiže ak chceš schudnúť, tak radšej ísť menšie porcie a hľadať si takúto naturálnu cestu, kde dokážeš udržať tento typ deficitu trochu dlhšie a potom si vieš predstaviť aj tie jedlá udržať na tej hladine, akej chceš byť. Ak chceš udržať váhu a pribrať, musíš prijať toľko kalórií, koľko si minul, alebo viac. Čiže toto je vlastne moja dieta, kľudne si ju môžeš pozrieť. Toto máš okolo 800 kalórií, 500 kalórií, 500 kalórií, 1100, či 100 kalórií a 200 kalórií. Orieškov zjem niekedy viac, čiže to môže byť viac. Tých proteínov 41, 57, 38, 15, 16, čiže sa to drží okolo tých 150, 140 gramov. Tuky mám cca tých 70, 80, čiže to je ten 1 gram na moju váhu a potom carbs. Niekedy zjem viac, niekedy menej. K tomu sa dostaneme, že kedy čo. Čiže kedy sa stravujem? Pred tréningom. Pred tréningom nie, ak je beh kratší ako 60 minút, je v nízkej strednej intenzite a som naposledy jedol 0 až 2 hodiny dozadu. Áno, ak je beh dlhší ako 60 minút, je v strednej vysokej intenzite a naposledy som jedol 2 a viac hodín dozadu. Nie, ak teda napríklad ideš behať hneď ráno na lačno a jedol si dostatočne dobre deň predtým, tak máš glykogénové zásoby vo svaloch, ktoré sa neminú len tak ľahko a nemusíš sa bať o stratu svalov alebo nejakú zlú regeneráciu. Čiže ak ideš beh kratší ako 60 alebo 90 minút, záleží od tej intenzity. Ak je to nízka intenzita, môže to byť aj trochu dlhšie, tak sa nemusíš bať a môžeš behať na lačno. Ak ale si jedol teda neskôr ako 2 hodiny dozadu, tak by si mal dať niečo pred jedlom. Či je to jednoduchý cukor, alebo ťažký cukor, alebo zložitý cukor, tak to sa rozhodneme a povieme si prečo. Lebo nedostatok energie môžeš mať, je možná strata svalovej hmoty a máš horšiu regeneráciu. Čo teda jesť? Cukry, napríklad banán, toast s medom, alebo rýžovú kašu, to sú všetko jednoduché cukry, ktoré vieš veľmi ľahko rozložiť. A pri krátkom tréningu viac ako 60 minút sú to jednoduché cukry, menej ako 60 minút sú to jednoduché cukry. Pri dlhom tréningu, teda viac ako 90 minút, aj zložené, aby sa ti postupne spracovávali a dodávali ti energiu. Čiže keď ješ aj pretek, je dobré mať zložené a jednoduché cukry v sebe. Po tréningu vždy. Prečo? Pretože nastáva niečo také ako anabolické okno, čo znamená, že 0 až 60 minút po tréningu, čiže do hodiny od tréningu, vie tvoje telo najlepšie prijať a najrýchlejšie sacharidy, bielkovín do svalov. Prečo? Pretože svaly sú depleted, proste chýba im glykogén, chýbajú im budovateľské látky a preto oni strašne prijímajú a sú veľmi stimulované automaticky inzulínom na prijatie týchto látok, čiže sacharidy a bielkoviny. Hlavne teda cukry a bielkoviny. Prečo? Ide o doplnenie energie a proteínov na regeneráciu potrhaných vlákien. Hej? Čiže ty chceš vlastne tie malé trhlinky v svaloch, ktoré si spôsobil tým behom ťažkým alebo ľahkým, aby sa ti zregenerovali čo najrýchlejšie, preto tam chceš dostať proteínu čo najrýchlejšie. Ale prečo teda cukry? Cukry dávame preto, lebo stimulujú poprvé inzulín a po druhé sa musia doplniť glykogénové zásoby, aby si vedel dobre behať. Cukry preto aj, lebo inzulín, keď sa stimuluje, tak potom lepšie s ním prichádzajú aj bielkoviny do tých samotných vlákien svalových a potom do buniek. Prečo nie tuky? Tuky nie, lebo tuky spomalujú trávenie a preto by som ich odporúčal prijať až neskôr, teda po anabolickom okne, niekedy od hodiny a viac. Tuky treba, ale iba spomalia trávenie, čiže je lepšie prijať hlavne cukry a bielkoviny.
Carb loading je týždeň pred pretekmi zvyšuješ príjem sacharidov pre lepší výkon, lebo sacharidy sa ukladajú v svaloch vo forme glykogénu. Čím viac vo svale máš, tým viac energie máš k dispozícii. Ale ako na to? Taper week a carb load idú ruka v ruke. Taper week vlastne týždeň pred pretekmi, kedy znižuješ objem a intenzitu tréningov, aby si dal tomu telu čas oddychnúť si a rovnako chceš zvýšiť príjem sacharidov, aby sa ti naplnili glykogénové tieto rezervy, ktoré máš v svaloch, aby si ich mal čo najviac naplnené, pretože to ti môže práve zvýšiť tvoj výkon. Ak neznížiš objem alebo intenzitu tréningu, glykogén sa minie. Efektívny carb loading zvýši zásoby glykogénu až o 20%. Čiže týždeň pred pretekmi znížiť príjem sacharidov. Trénovaný atlet nemusí znižovať sacharidy, lebo má silný stimul pre doplňanie glykogénu. Ale ak nie si trénovaný atlet dlhodobo, tak by som ti odporúčil znížiť príjem sacharidov cca týždeň dopredu, čiže 6 až 3 dní dopredu pred pretekmi, a dať tam aspoň jeden intenzívny tréning. Potom 3 dní pred pretekmi, čiže to je 72 až 48 hodín, začni carbloadovať. A to sú tie 3 dní veľmi dôležité, kedy začneš doplňať sacharidy cca 7 až 10 gramov sacharidov na kilogram váhy. Čiže keď ideš behať polmaratón, keď ideš behať maratón, keď ideš behať, dajme tomu kľudne aj 10 km, ak chceš si zlepšiť o trochu tvoj výkon, tak odporúčam ti 3 dní dopredu sa dopovať sacharidmi. Za 7 až 10 gramov sacharidov na tvoje kilo váhy. Čiže pre mňa by to bolo 7x70, to je 490 cca, alebo 80, teda 560 gramov sacharidov na deň by som musel prijať. Snaž sa prijať jednoduché sacharidy, ktoré nemajú až tak veľa vlákniny, hlavne deň pred pretekmi, aby si nemal žiadne problémy s gut issues, teda s nejakým trávením. A snaž sa tam dať ľahkú aktivitu, pretože potom sa ti vlastne glykogén minie. Toto by bolo k tomu a teraz posledná časť, ako sa na to nevievať. Cieľ a zodpovednosť. Prečo tradicionálny goal setting zlyhá? Chcem byť lepší v behu, chcem schudnúť, chcem byť silnejší v posilke. No toto nie sú ciele. Toto je túžba. Cieľ je správne definovaný, je merateľný a realistický. Chcem zabehnúť 10 km do hodiny. Chcem schudnúť 5 kg do konca roka. Chcem spraviť 10 zdvihov bez prestávky. Ako si nastaviť ale merateľné a realistické ciele? Akú dĺžku chceš zabehnúť, dokedy to chceš stihnúť a za aký čas? Toto sú 3 otázky, ktoré si musíš zodpovedať. Z toho ti vyjde, chcem zabehnúť 10 km pod 50 minút za 3 mesiace. Druhá vec, čo sa musíš spýtať je, koľko voľného času máš, keby zrazu nastane ťažké obdobie v práci, teda máš veľa práce a naozaj si to vieš dovoliť. Aj pri vysokom množstve roboty a povinnostiach doma si vždy nájdem cca 1 hodinu denne na tréning. Čím viac času vieš dať do tréningu, tým väčšia šanca je, že dosiahnuš svoj cieľ včas, ale myslí na to, že ti zabere tréning aj stretching a spevňovacie cvičenie. Čiže keď máš 1 hodinu, tak to nebude 1 hodina čistého behu, ale bude to možno 40 minút, možno niekedy pol hodina, keď máš dlhší stretching alebo nejaké tréningové cvičenia. A z tohto vieš vytvoriť štrukturovaný plán, ktorý sme si povedali, ako vlastne vieš vyrobiť túto, áno. Ale aj keď máš stanovený, merateľný a realistický cieľ, zlyháš, ak ti chýba dôvod, jasný plán a zodpovednosť. Preto potrebuješ accountability loop. Čo to je? Je to systém, ktorý ťa drží zodpovedného voči svojmu cieľu, aby si udržal plán, aj keď stratíš motiváciu. Ale ako na to? Potrebuješ si nájsť accountability partnera. Čiže to je partner, ktorý môže byť tréner, rodina, priateľ, alebo teda tvoj partner, kamarát. Ako to funguje? Sleduješ svoj progres, teda máte nejaký tréningový plán a počas týždňa sleduješ, koľko tréningov si splnil a ako správne si vynechal niečo alebo uľahčil. Zdieľaš svoj záväzok, zdieľaš to s trénerom, zdieľaš to so svojím vlastne accountability partnerom, ako sa ti darí. Dostávaš spätnú väzbu, tu ti dá buď teda tréner alebo ten tvoj accountability partner, že čo sa deje vlastne, prečo sa toto deje a akým spôsobom to viete zlepšiť a prispôsobíte plán tak, aby si ho splňal. Nejde o to, aby to bolo najťažšie. Ak to naozaj nefunguje, ak si sa preriekol tuto a náhodou tú hodinu nevieš dávať, treba to zmeniť na pol hodinu, ale držať sa toho plánu. Ako náhle ho opustíš, si KO.
A prečo potrebuješ to svoje prečo? Prečo ti pomôže pri preteku v živote, aj keď to nebude ľahké. Budeš mať silnejšiu osobnú identitu a si sebou viac istý a pocíti to aj tvoje okolie. Keď nemáš svoje prečo, nemáš dostatočne silnú motiváciu na to, aby si pokračoval v tréningu a nielen v tréningu, ale aj pri preteku. Ja to sám poznám, viem, že som niekedy skončil pred tým, ako som vedel naozaj ukončiť ten pretek. Neskončil som pretek bez toho, aby som ho nedokončil, ale hlava ti odíde a potom, ak nemáš to silné prečo, tak potom niekedy sa ti môže stať, že to nedokončíš takým spôsobom, ako by si chcel. Čiže ako ho nájdeš? Ak nemáš prečo, je to úplne v poriadku. Čo je tvoje prečo? Chceš zistiť. Chceš sa prvýkrát opýtať, že čo je tvoje prečo? Chceš vyhrať pretek, chceš byť rýchlejší, chceš byť zdravší. OK, druhá otázka. Prečo? Pýtaš sa, prečo chceš vyhrať pretek? Pretože chcem vedieť, či na to mám. Tretia otázka. Prečo chceš vedieť, či na to mám? Lebo cítim, že mám v sebe viac, ako doteraz dosahujem a nechcem odísť bez toho, aby som zistil, čo je skutočne môj limit. A čo ti v tom bráni? To sú všetky tieto veci, čo sme si povedali. Ako správne, že nevieš, akú máš mať stravu, nevieš, aký máš mať tréning a nevieš, ako nastaviť ciele a mať zodpovednosť. Keď splníš toto všetko, budeš sa držať diety, budeš sa držať tréningového plánu a budeš mať nastavený accountability loop, ktorý budeš dodržiavať, tak sa dostaneš do výhernej pozície v akýchkoľvek rokoch chceš. Martin's Post Production. Práve som ti odozdal 25 minút čistej hodnoty, ktorú používam ja a ostatní športovci na to, aby sa zlepšovali. Bol to náhľad do tvorby tréningov, stravovacích návykov, jedálnička a potom nástrojov, ktoré ti pomôžu to nevzdať. Pre možnosť spolupráce nájdeš pod videom link, kde si môžeš so mňou rovno zarezervovať hovor. Nikdy som nebral klienta, o ktorom som si nemyslel, že mu môžem 100% pomôcť. Ako náhle začneme, je to proces 1 na 1, ktorý trvá 3 mesiace. Otázky môžeš napísať do správy alebo do komentára. Ak máš nejaké otázky, kľudne si ma nájdi na Instagrame, môžeš si pozrieť môj content a keď niečo ti napadne, tak mi určite napíš. Ďakujem za pozeranie. Čus.